Peťulko je Výbohová prostitútka, nič viac. A Výboh je Peťulkov pasák, nič viac. Hovorme si pravdu, aká je. Ak si tu niekto myslí, že Peťko Pellegrini je svojprávny politik, ktorému záleží na Slovensku, ktorý sa sám môže rozhodnúť so svojimi straníkmi, že čo urobí po voľbách, s kým pôjde a s kým nepôjde, tak sa prosím vás, zobuďme z toho sna. Je otrokom oligarchov, je súčasťou mafie. Dnes desiatky ich vlastných ľudí o tom svedčia. Čo mu povedia jeho pasáci, oligarchovia, to Peťulko urobí. Keď povedia Peťulkovi, pekne pôjdeš s Robkom, pôjde s Robkom. Keď povedia Peťulkovi, pribal si tam dve tony fašistov, pribali si dve tony fašistov. A bude nám vládnuť takto, lebo jednoducho nie je svojprávny. Vie, čo napáchal, a oligarchovia, ktorým slúžil,